Dnes vám predstavím jedinečný produkt na ochranu vašich vozidiel, ktorý nesie názov SikaGuard 6250. Tento voskový prostriedok vo forme bielej tekutiny je dostupný v 1-litrovom balení a vyniká tým, že neobsahuje žiadne aromatické látky. Je mimoriadne odolný a poskytuje vozidlám vynikajúcu ochranu proti korózii. Vďaka svojim špičkovým vlastnostiam je vhodný najmä na ochranu podvozkov, pričom aplikácia je skutočne jednoduchá a pritom veľmi účinná. Keď tento vosk zaschne, vytvorí na povrchu biely a mierne lepivý ochranný film, ktorý slúži ako bášt proti korózii. SikaGuard 6250 je známy aj svojou schopnosťou tzv. Samoregenerácie, takže menšie poškodenia po vlaku sa dokážu sami zaceliť. Vyznačuje sa výbornou tepelnou odolnosťou, vďaka čomu zostáva efektívny aj pri vyšších teplotách a chráni váš automobil počas celého roka. Obrovskou výhodou tohto tixotropného, striekateľného vosku je jeho odolnosť voči soli, ktorá sa používa na cestách počas zimy. Okrem toho vytvára kvalitný ochranný film, ktorý dokonale vytláča vodu z povrchu, čím sa minimalizuje riziko korózie aj v najnáročnejších podmienkach. Vosk si zachováva svoje vlastnosti aj pri nižších teplotách, takže vaše vozidlo je chránené počas zimy rovnako dobre ako v lete. SikaGuard 6250 je bez zápachu a počas aplikácie netvorí žiadnu hmlu a nesteká, čo jeho používanie robí nielen efektívnym, ale aj príjemným. Je známy svojou vynikajúcou schopnosťou prenikať aj do ťažko dostupných miest, takže poskytuje ochranu aj tam, kde by sa iné produkty nedostali. Navyše si zachováva svoju pružnosť po dlhý čas, čo zabezpečuje, že vrstva nebude praskať ani sa nelúpať. Vďaka týmto vlastnostiam je SikaGuard 6250 ideálnym riešením pre všetkých, ktorí chcú svojim vozidlám poskytnúť dlhodobú, spoľahlivú a kvalitnú ochranu pred koróziou a nepriaznivými vplyvmi prostredia.